Bod číslo 10. Návrh na predĺženie nájmu časti pozemku v Dubravke v výmere 6 metrov štvorcových Martine Malovej ako prípadnú zastupiteľ zreteľa. Úvodné slovo pán Kašuba. Áno, ďakujem za slovo. Čiže pani Malová si požiadala o nájom pozemku. Jedná sa o pozemok vo výmere 6 metrov štvorcových. Je to pozemok pod chodníkom, ktorý si musela vybudovať za účelom prístupu k svojej prevádzkarni holictva a kaderníctva. Ďakujem. Ďakujem. Otváram diskusiu. Nikto sa nehlási. Poprosím na komisiu návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dubravka schvaľuje predĺženie nájmu pozemku parcela číslo 3088/1 podľa predloženého materiálu bez zmien. Pani poslanci, prezentujte sa a hlasujte. Za bolo 21, proti 0, zdržalo sa 0, uznesenie bolo prijaté.